Ahojte, my dnes opäť vyrážame do Chorvátska, tak jak je to u nás zvykom, 1.1. a teraz je 2026. Ideme s Opel Corzou. To je auto, ktoré má 50 kWh akumulátor, z toho využiteľných je 46 kWh, ale to samozrejme platí pre nové auto. Toto auto už má najazdené 53 000 km, čiže určite tam treba rátať stratu z pôvodnej kapacity minimálne 6-7%, tak osobne odhadujem. No a ideme do apartmánu Geleta, ktorý sa nachádza v obci Volarice, časť Žrnovnica, a to je od tohto miesta vzdialené približne 520 km, možno že aj viac, lebo tentokrát nepôjdem po diaľnici, nejedná sa o časovo rýchlostný presun, jedná sa skôr o to, že sa tam chceme presunúť, bude sa nabíjať asi len raz po ceste a bude sa cestovať pravdepodobne rýchlosťou len okolo 80 až 90 km za hodinu. Ale je zima, čiže neviem, či to dokáže auto zvládnuť tak veľkú vzdialenosť, čiže nechám sa prekvapiť. V podstate 540, keby to bolo 540 km, tak to je na polovicu vlastne iba 270 km a to by na jedno nabitie to auto zvládnuť mohlo. Ale uvidíme. Máme tam aj maličkého šoféra, ale tento asi šoférovať nebude. Auto je nabité na 314 km a na 100%, ale to platí pre Eco-mód. Keď tam dáme normálny mód, tak už to bude 298 km a športový mód 284. A ja chcem ísť na športovom móde, pretože by to malo žrať najmenej, nech si o tom každý myslí, čo chce. Sú situácie, kde jednoducho ten športový mód aj potrebujem a zároveň je jednoducho ekologickejší, teda ekonomickejší. Celkovú priemernú spotrebu mám za posledných 4800 km 16,5 kWh. No a toto som vynuloval. V tejto chvíli máme 12:41. Ako som povedal, nejedná sa o časový presun, ale čas zaznamenám, aby sme vedeli, koľko to približne bude trvať. Možno som zabudol dodať, že ideme cez Rakúsko. Vonku v tejto chvíli ukazuje 5 stupňov, ale celú cestu boli 4 stupne nad nulou. A do cieľa to máme ešte 198 km, no do cieľa, k tej prvej nabíjačke. A dojazd v tejto chvíli máme ešte 238, to všetko na tom športovom režime. Máme tam 80% a otázka je, koľko sme na tých 80% dokázali najazdiť, čiže na tých 20%. 59 km. To takmer vychádza skoro 300 km na plné nabitie. Ak by každých 10% znamenalo 30 km. Ešte stále tam drží tých 80. A priemerná spotreba fakt, že nádherná. A tu máme vstup do Maďarska. Opustené, všetko opustené. Priebežné správy z cesty. Do cieľa k nabíjačke to máme 135 km. Predpokladaný dojazd máme 158 km. Priemerná rýchlosť je len 61 km za hodinu. Veľmi dlho sa držala 58. Vôbec nechápem, jak je to možné. Teraz máme nádhernú rovinku pred sebou, tak to by to bolo skvelé, keby to bolo stále. A najazdili sme 112 km. No a tá priemerná spotreba nám trošku stúpla, 14,2 kWh na 100 km. A cestujeme, prevažne sa cestovalo rýchlosťou 84 km za hodinu, čo bolo podľa GPS-ky nejakých 81 km. A tu máme obrovskú fotovoltickú elektráreň. Väčšinu jazdy to bolo tých 84 km za hodinu, potom som držal aj 88 km za hodinu. No a teraz aj trošku cez 90 km za hodinu držím. Do cieľa to máme 93 km, dojazd ukazuje 108 km, po najazdení 153 km. A priemerná spotreba 14,4 kWh na 100 km, priemerná rýchlosť 63 km za hodinu. Máme za sebou 200 km, ostáva 24% a priemerná sa nám drží na 14,6 kWh na 100 km a priemerná rýchlosť 66 km za hodinu.
asi v tejto chvíli chádzame do Chorvátska. Alebo do Slovinska? Je to Slovinsko. Pre mňa skutočne nečakané. Ocitli sme sa v Slovinsku, na slovenských hraniciach. Nepozrel som si dobre mapu, akože vôbec mi to nevadí. Len nás tu momentálne zdržujú, nehýbeme sa, alebo stojí pred nami kamión. A ten kamión tu proste stojí a nikto s tým nič nejak nerobí. A možno sa už pohol. Akurát nám to pristálo takéto upozornenie a my už vchádzame do Chorvátska. V tejto chvíli tam máme 10%, najazdených 237 km, spotreba 14,6 a my sme v cieli, ideme sa pozrieť na čísla. Najazdených 248 km, priemerná spotreba 14,5, priemerná rýchlosť klesla na 64 km za hodinu a ostalo nám 7%. Dojazd predpokladá 16 km. Samozrejme netreba zabúdať na 3,5 kWh buffer. A my sme opäť pred tou firmou CI, kde sme už nabíjali, keď som mal ešte BYD. Tu je ten krásny fotovoltický panel, ktorý rozkvitne ako taký kvietok, ale nastal problém. Nabíjanie sa nám nedarí spustiť, pretože aplikácia vraj nie je k dispozícii pre Apple. A keď som to skúšal na Androide, na priateľkynom, tak aj tak tieto QR kódy nedokážu nič použiteľné otvoriť. Podarilo sa nám spustiť nabíjanie pred Kauflandom. Mimoriadne je tu perfektná cena, 45 centov za kWh. Stiahne vám to ale registračný poplatok 50 €, odráta si to, čo miniete a ostatné vám príde späť na účet. Je treba to všetko spraviť cez aplikáciu. A mimochodom stále sme vlastne v Čakovci. Nabíjame tu, auto je pripojené. Máme 16% a tlačí tam 50 kW, ale nabíja sa na druhej koncovke BMW i4 a tá príjma 56 kW pri 75%, ale myslím si, že som mu obmedzil výkon. Má to byť 120 kW nabíjačka, ale vyzerá to tak, že dáva len 106 kW. Pretože mne by to malo tlačiť skoro 100 kW pri týchto percentách a on mal podľa mňa cez 80 kW pri týchto alebo možno, že nemal 70%, keď som to začal spúšťať. Rozmýšľam, či skutočne na základe toho, že mám 61%, auto dokáže príjmať len 48 kW, čo sa mi vôbec nezdá, lebo ja mám, myslím, že úplne iné skúsenosti pri rýchlom nabíjaní, pretože BMW už ťahá len 36 kW, čo je stále ale celkom slušné pri 94%, ale len 36. To znamená, že mne mohlo kľudne tlačiť ďaleko cez 60 kW. A váha to na takejto hranici, to neviem, nerozumiem. Za chvíľku sa tak či tak budem odpájať, pretože pôjdeme ku ďalšiemu Kauflandu. BMW sa odpojilo a mne skutočne mierne zvýšilo výkon, ale je to samozrejme už veľmi máličko. Možno je to aj tým, že už mám 66%. A prijal som 23,3 kWh. Prijal som 25,2 kWh, nabíjal som 28 minút. Bolo to spomalené kvôli druhému autu. Len sme stratili strašne moc času, je až 18:00. Kým sme začali nabíjať na nabíjačke pred Kauflandom, prešla takmer 1 hodina, pretože sme tam maturovali na tej druhej nabíjačke, kde sme ale aspoň využili zdarma nabíjanie, cez pomalé nabíjanie, to nám spustilo, neviem, či som to vo videu zachytil. No a my máme v tejto chvíli 71%, dojazd predpokladaný na športovom režime 186 km a ideme po ten ďalší Kaufland a pôjdeme aj po diaľnici. Ideme po diaľnici, do cieľa to mám 127 km, teda do cieľa k nabíjačke a dojazd predpokladaný 158 km. A zvolil som cestovnú rýchlosť 100 km za hodinu. 10 km k nabíjačke a mám už len 8%. Predpokladaný dojazd 18 km. Čo vám poviem, ideme do Kauflandu nabíjať. Kde sme to? Karlovač, myslím, že. A ten Kaufland má normálne bránu, takú plechovú bránu pri vstupe na parkovisko, kde je aj tá nabíjačka. Ja som skoro odpadol, že toto nemyslíte vážne, lebo je 1.1. je sviatok a jednoducho je všetko zavreté. Čiže ak by ste chceli ísť nabíjať do Kauflandu,
tak rozhodne to neskúšajte príklad po 22, lebo ak to tam každý deň tie brány zatvoria, tak sa k nabíjačke nedostanete, alebo nejaký sviatok k nabíjačke sa nedostanete. A ja tu mám teraz nabíjačku pred Lidlom. Svieti, tak dúfajme, že funguje. Idem ho vyskúšať, lebo máme 4%. No, musím povedať, že naozaj pôrod. Sme pred tým Lidlom. Strávil som tu snáď 20 minút, kým som spustil nabíjanie. Tak trošku ale mojou chybou. Zistil som, že na súkromnom účte, ktorý som použil, som mal o pár eur menej ako tých 50 eur, ktoré potrebujem na tú autorizáciu. Potom som sa snažil ich doplniť. Chvíľku to trvalo. Keď sa to konečne podarilo a spúšťam nabíjanie, tak sa jednoducho nabíjanie zaseklo. Čiže to nešlo. Tak som použil potom pre istotu druhú platobnú kartu, kde sa to konečne podarilo rozbehnúť, no ale zabili sme minimálne 20 minút. A teraz už nabíjame. Na moje prekvapenie mi z 8% do stovky ukazuje iba hodinu 12 minút, čo je menej ako keď sme boli na tej silnejšej nabíjačke. Dokonca teraz to ukazuje len hodinu aj 2 minúty na stovku. Tomu vôbec nerozumiem. Rýchlosť nabíjania 330 km za hodinu. A nabíjačka posiela pekných 48 kW. 50% a bere pekných 49 kW. Za 22 minút 18,4 kWh. Aj Gabriel sa chcel k tomu vyjadriť, že ty láska. Načerpaných 30, takmer 6 kWh za 37 minút 45 sekúnd. Vlastne od toho posledného nabíjania sme najazdili niečo cez 150 km. Aktuálna spotreba je 15,6 kWh na 100 km a priemerná rýchlosť 64 km za hodinu. Ale teraz už asi budem pokračovať opäť mimo diaľnice. A my sme v tejto chvíli už pri chorvátskom mori v meste Sen. Ostalo 35%, predpokladaný dojazd 84 km. No a priemerná spotreba veľmi pekná, 15 kWh na 100 km, prejdená vzdialenosť 527 km a priemerná rýchlosť žiaľ klesla na 60 km za hodinu. Zásadný rozdiel v teplote priamo pri vode je až 10 stupňov. A už máme 12 hodín, ale už sme nejaký čas v apartmáne. More je celkom kvalitne rozbúrené. Ak sa vám moje video páčilo, nezabudnite ma podporiť odberom, prípadne môžete komentovať a samozrejme dáme si aj cestu späť z Chorvátska na Slovensko. Ahoj! A? Tak to je masaker. Obe svetla naraz na porovnanie.